No a my poďme ďalej, linku máme voľnú 098 0600 030. Nech sa páči, priatelia. Poďme na to. 098 0600 030. No, priatelia, takže aj v takomto štýle budeme pokračovať až do 18. hodiny. Linka je voľná a my hľadáme slovenských futbalistov aj za pomoci tejto romskej skupiny. Linka voľná 09 80 600 030. Miro, Berťo, poďte sem. Miro, Berťo, Martuška, Vierka a všetci ostatní, ktorí sedíte pri telke, naozaj nečakajte, pretože aj keď teraz máme len niečo po 15. ten čas sa nám pominie a bude 18 a vy si poviete, ja som nezavolal, lebo som, neviem prečo. No, linku máte voľnú, takže poďte hrať.